Kovačický rozhlas vám prináša Kovačickú kroniku. Buďte informovaní o všetkých najdôležitejších a najzaujímavejších udalostiach z obce Kovačica. Prinášame témy z oblasti spoločenskej a sociálnej oblasti. Témy, ktoré poznačili týždeň za nami. Kovačická kronika každý víkend len na vlnách Rádia Kovačica. Projekt podporila obec Kovačica. Ministerka pre ľudské a menšinové práva a sociálny dialog vo vláde Srbska Gordana Čomičová v pondelok 5. septembra vyhlásila voľby pre členov do národnostných rád národnostných menšín na 13. novembra. Gordana Čomičová, ministerka pre ľudské a menšinové práva, podpísala rozhodnutie o vyhlásení volieb za príslušníkov 23 národnostných menšín v Paláci Srbska, pričom uviedla, že budú volení priamo alebo prostredníctvom volebného zhromaždenia. Menovaná vysvetlila, že v nedeľu 13. novembra budú v priamych voľbách zvolení členovia rád 19 národnostných menšín, pričom 4 menšiny, a to Goranská, Macedónska, Chorvátska a Čiernohorská, budú volené prostredníctvom elektronického volebného zhromaždenia. Ministerka vyzvala príslušníkov národnostných menšín, aby sa naďalej zapisovali do osobitného zoznamu voličov do 27. októbra, kedy bude tento zoznam uzavretý a kedy bude presne známe, koľko príslušníkov národnostných menšín sa zúčastní volie pre poslancov do národnostných rád 13. novembra. Dôležité je, ako zdôraznila, aby každý príslušník národnostnej menšiny dobrovoľne odišiel do svojej obce a vyjadril žiadosť o zapísanie sa do osobitného zoznamu voličov, aby si mohol slobodne vybrať svojich zástupcov v Národnostnej rade, ako aj to, aby Národnostné rady podporili zápis do osobitného zoznamu voličov. Riadne voľby poslancov do Národnostných rád národnostných menšín sa konajú každé 4 roky, koľko trvá mandát na jedno zvolanie Národnostnej rady. Obec Kovačica 1. septembra vyhlásila verejný súbeh na refundáciu nákladov cestovných trov žiakov stredoškolákov. Všetci žiaci, ktorí cestujú do škôl v Pančeve, Zrenenie, Belehrade a do gymnázia v Kovačici, majú právo na úhradu cestovných nákladov za predpokladu, že pravidelne chodia do školy, že každý deň cestujú a majú bydlisko na území obce. Podľa podmienok súťaže a prijatých pravidiel a záveru o rozdelení financií rozhodnuté bolo, že každý vycestovaný žiak má nárok na 4000 dinárov nominálne na náklady na dopravu a každý ďalší žiak, ktorý cestuje z tej istej rodiny, má dopravu zadarmo. Právo získať 100% pokrytie cestovných nákladov majú i žiaci osamelých rodičov, opatrovníkov alebo pestúnov, žiaci, ktorých rodičia sú poberateľmi sociálnej pomoci, žiaci so špeciálnymi potrebami, ako aj tí, ktorí cestujú na stredné školy v špeciálnom školstve spolu s ich osobným asistentom, ktorým sa na základe platného stanoviska medzirezortnej komisie cestovné vracia takisto v 100% výške. Časť nákladov hradí obec a časť pokrajinská vláda. Úhrada prepravných nákladov sa uskutočňuje na základe jednotlivých cestovných lístkov, mesačných cestovných lístkov, prípadne faktúry oprávneného dopravcu v súlade so zákonom. Dokumentáciu za predchádzajúci mesiac treba odovzdávať na stredisku služieb v obci Kovačica do 10. mesiaci za predchádzajúci mesiac. Tento spôsob vnímania regresie nákladov na dopravu študentov umožňuje rodičom vybrať si dopravu, ktorá najlepšie vyhovuje potrebám žiakov a študentov. Zoznam potrebných dokladov si možno vyhľadať na stránke obce Kovačica alebo v ich priestoroch. Sčítanie obyvateľstva je naplánované na október. Do 30. novembra budú zverejnené prvé predbežné výsledky. Terénnej realizácie sčítania sa zúčastní asi 20 000 ľudí a účasť na sčítaní je zo zákona povinná pre všetkých občanov. Námestníčka riaditeľa Republikového štatistického úradu Snežana Lakčeviťová uviedla, že pri realizácii sčítania v teréne bude zapojených 20 000 ľudí, z toho najväčšiu časť 15 000 budú tvoriť sčítači, ktorí budú v teréne. K tomu sa zapojí asi 2200 inštruktorov, 161 členov sčítacích komisí, ktorá má od 3 do 7 členov,
s podpornými službami pre finančné, právne a iné záležitosti. Novinkou v tohtoročnom sčítaní sú elektronické dotazníky, ktoré už boli vložené do každého notebooku, ktorý bude sčítač nosiť so sebou počas práce v teréne od 1. do 31. októbra a do ktorých budú vkladať odpovede občanov zozbierané z rozhovorov. Predbežné údaje budú zverejnené 30. novembra, mesiac po sčítaní a konečné výsledky začneme zverejňovať od apríla budúceho roku a potrvá to do júna 2024. uviedla Lakčevičová. Rozhovor podľa nej trvá asi pol hodiny, obsahuje 30 otázok, ktoré sú štandardné, zosúladnené s medzinárodnými odporúčaniami. Sú to otázky týkajúce sa veku, pohlavia, miesta narodenia, migrácie, občianstva, rodinného stavu, vzdelania, ekonomické aktivity, zamestnania a iné. Potom adresa bydliska, počet členov domácnosti, príbuzenstvo a keď ide o byty, tak rozloha bytu, či má kuchyňu, počet izieb a podobné, povedala Lakčevičová. Na otázku, či niekto môže odmietnúť účasť na sčítaní, Lakčevičová poukázala na to, že občania sú zo zákona povinní zúčastniť sa sčítania a pritom správne odpovedať. Ale že v súlade s ústavou a zákonom v otázkach národnosti a náboženstva môžu povedať, že sa nechcú vyjadriť. A sčítateľ takúto odpoveď potom uvedie do formulára. 3. septembra v aule základnej školy maršala Tita v Padine odznel 47. ročník babinkových stretnutí. V Padine si každoročne pripomínajú osobnosť a dielo básnika Michala Babinku, rodáka z Padiny, na tradičnom podujatí Babinkové stretnutia. Literárnu besedu s autormi, ktorá bola tentoraz zameraná na prekladateľskú literatúru, poznačili vzácni hostia, ako bol predseda Združenia spisovateľov Srbska Radomír Andrič a básnik Jeremia Lazarevič. Okrem nich podujatie uctili domáci autori Ružena Kraticová, Mária Kotvášova-Jonášová a iní. Ako aj vždy, aj v tomto roku v rámci oslav dňa Padiny prebiehali babinkové, tentokrát už 47. stretnutia a zamerali sme ich na niečo možno trochu iné a to sú vlastne predstavovanie slovenských a srbských básnikov, ktorí spolupracujú a rozprávali sme sa o prekladoch ich básnik do slovenského, respektíve do srbského jazyka a v tom smere sme vlastne aj koncipovali celé babinkové stretnutia. Normálne boli nám tu hostia, vítaní hostia, básnici Radomír Andrič a Jeremia Lazarevič, taktiež riaditeľ vydavateľského centru má Vladimír Valenčík. A hovorili práve o tom, tej spolupráci spisovateľov, básnikov, nielen Slovákov a Srbov, ale aj ďalších básnikov, znamená z regióna a tak ďalej. Vlastne spája ich tá rieka, ten náš Dunaj. Takže koncept rozprávali o tom, ako to vzniklo pred takými už dosť rokmi, akú spoluprácu nadviazali, ako si vydávajú knihy, rozprávali o tých prekladoch a sme si vlastne aj vypočuli preklady zo slovenčiny do srbčiny a zo srbčiny do slovenčiny spisovateľov, ktorí boli nášmi hostmi. 47. babinkové stretnutia otvorila učiteľka srbčiny vo výslužbe a poetka Ružena Kraticová. Inak podujete sa nieslo i znamení nedožitých 95. narodenín básnika a tomuto jubileu bola venovaná prvá časť večierka, ktorú organizovala recitačná odbočka Padinskej knižnice. Naše malé deti, naši spolupracovníci si vyvolili jednu rozprávočku o mladosti zo zbierke rozprávok, ktorú vlastne po babinkovej smrti zoskupil Juraj Tušiak a vydal ako redaktor pod názvom Už aj letíme a túto rozprávočku si tak pekne predniesli v malej scénke. Potom sme čítali básne zo zbierke Michala Babinku Kvornatenie na Vrelin a pripojila sa našej recitačnej odbočke v tomto roku aj naša drahá, milá, stále navštevujúca babinkové stretnutia, nielen recitátorka, ale predovšetkým spisovateľka pre deti a mládež, Mária Kotvášova-Jonášová. Takže myslím, že ovplyvnila tohto ročnú recitačnú sekciu, lebo ona taktiež aj výnimočná recitátorka. A potom sa nám predstavila aj Natália Kotvášová. Ona je taktiež recitátorka, ale tentokrát nám bola vlastne
rytmická gymnastka, pretože členkou klubu Ruslana z Pančeva už takých 3-4 roky a tam trénuje tu, ale vážne, rytmickú gymnastiku a myslím, že všetko lepšie a lepšie a má tak už spústa tých odmien, medailov a tak ďalej, tak sa predstavila aj s časťou svojho programu, ktorý tam trénuje a sme urobili takú spoločnú choreografiu na hudbu Arama Chačeturiana. Záverom sa prečítaním vlastnej tvorby predstavili dvaja autori z Padiny, Dušan Valenta a Jan Valenta. Na rozlúčku odznelo pozvanie organizátorov na ďalší 48. ročník podujatia. Tohtoročné stretnutia podporili Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, obec Kovačica a obecná knižnica Kovačica. Rovnaký deň, 3. septembra, ale v Úzdine, tamojšie združenie žien Bakice zorganizovalo dve tradičné podujatia. Etno dúhu a podujatie gastronomického charakteru, zemiaky ako najzastúpenejšie potraviny. Podujatie Etno dúha je venované tradičným krojom, kvôli ktorým sa každoročne v Úzdine stretávajú spolky do Srbska a Rumunska. 14. ročníka podujatia sa zúčastnilo 6 spolkov a dvaja zberatelia z Rumunska. Boli tam ženské spolky z Trepaje, Vidovdan a Trepajčanky, Búlka z Debeľače, Mesiti z Vladimirovca, domáce Bakice a ženský spolok z Kovačice. My sme prišli zo ženského spolku z Kovačici na pozvanie Anny Bojerovej, predsedničky združenia žien Bakice. A veľmi sme sa potešili, keď nás volala, lebo my napríklad už veľa rokov sa ako osnúvali, prichodíme. Ja som na jednej manifestácii nebola, mi bolo tak veľmi žiaľ, že som nemohla skrz voľaký dôvodov, kde sme museli ísť. A na túto manifestáciu sme si doniesli koláče, ale to sa buchty so sľúkami, ale čak tam ide krumplia, potom pitu isto s krumpľou sme doniesli. Doniesli sme si aj naše výšivke pokázať, čo robí ženský spolok. Nemohli sme síce všetko, ale tak sme jednu čiasku toho. Máme tu našu geceľu, kacabajku, vankúšike, obrusy, aj máme tu to stále nosíme, tú našu ženičku, aj toho nášho chlapa, tak pekne oblečený v našom slovenskom kroji. Aj Kovačický ženský spolok má vlastné podujatia, ktoré organizuje počas roka. Najnovšie sa blíži Jarmok umenia. A naše združenie teraz bude organizovať ten Kovačický Jarmok umenia, ktorý bude 1. decembra, prvý víkend, baš 1. decembra. No budeme sa tešiť, že už sa pýtajú, sa tešíme, že prídu spolke z obci Kovačica. Už sa nám pýtali, keď sme boli tam v Lúgu, Váčky, tak sa nám pýtali, či budeme organizovať, budeme, tak už sa oni chystajú. Po tých pár ťažkých rokov už naozaj ľudia sa žiadostiví aj voľa čo vidieť, aj každý má voľa čo svoje, voľa čo novo, čo robí a bude aj starvo donesie, myslím, výšivka alebo voľa čo, ale už ľudia naozaj čakajú to, že voľa kým sa zoznámiť, alebo so starýma známym, a ja som spoliadala aj starý známy, aj jest to ženy, čo ešte sa čakajú. Poznali sme sa aj, ale veľmi pekne. Kovačičanky srdečne privítajú spolkárky z iných osad a obcí, tak ako sa oni radi zúčastňujú aktivít iných spolkov. Keď ide o etno dúhu v Úzdine, v rámci otvorenia podujatia sa prítomným prihovorila predsednička združenia Anna Bojerová. Na podujatí nechýbal Daniel Magdu, predseda Národnostnej rady rumunskej národnostnej menšiny, a podujatie svojou prítomnosťou podsila aj veľvyslankyňa Rumunska v Srbsku, jej excelencia Silvia Davidoj. Súčasťou otváracieho ceremoniálu bol kultúrno-umelecký program, v ktorom sa predstaví orchester rumunskej ľudovej hudby Dom kultúry Dojna z Úzdinu spolu so solistami, interpretmi rumunskej národnej piesni. Tiež ženský spevácky zbor rumunskej pravoslavnej cirkvi. Nechýbali ani recitácie v jazykoch, ktoré sú v našej obci v oficiálnom použití. Na záver programu hostia, účastníci a návštevníci mali možnosť ochutnať tradičné jedlo, zemiakové rožky. Ženský spolok z Kovačice a Združenie žien Žena z Gradišky podpísali dohodu o spolupráci v nasledujúcom období.
Spolupráca bude prebiehať vo výmene doterajších pracovných skúseností a najmä v príkladoch dobrej praxe. Okrem vzájomných návštev a spoločenských stretnutí spolky sa dohodli na spoločnom prihlasovaní a spolupráci na projektoch a v pláne sú aj spoločné vystúpenia na podujatiach. Zmluvu o spolupráci podpísali predsedničky združení Desanka Rádevičová a Anna Stanová. Spojenie tradície a technológie je názov výstavy obrazov mladej autorky Stefany Husárovej z Kovačice. Jej diela sú vystavené v galérii Babka a výstava potrvá do konca septembra. Že umenie a veda môžu ísť ruka v ruke, potvrdzujú aj diela Stefany Husárovej z Kovačice. Jej prvú samostatnú výstavu 20 olejov malieb a troch digitálne vytvorených obrazov pod názvom Spojenie tradície a technológie otvorili 28. augusta v galérii Babka v Kovačici. Na vernisáži prihovorili sa organizátor výstavy Pavel Babka, akademická výtvarníčka Saňa Končaková, Husárovej spolupracovníci Anna Andrea Holíková a Tatiana Brdková a tiež tretí tajomník veľvyslanectva Slovenskej republiky v Belehrade Boris Konček. Vzácnym hosťom vernisáže bola autorkina Stará mama, ktorá je maliarkinou nevyčerpateľnou inšpiráciou. Krásny zážitok z otvorenia ponúkli žiaci gymnázia Michaila Pupina, kde Husárova v súčasnosti pracuje ako profesorka informatiky. Od malička som kreslila, ozdobovala som rôzne predmety a potom vlastne to tak časom prišlo, že sa začalo vykryštalizovať, že sú tam aj elementy naive, ale ako menili sa časom aj štýly, aj farby, aj motívy, aby nakoniec v 2019 roku prvýkrát vlastne som nakreslila obraz na plátne a zdalo sa mi to dobre, že môžem vlastne v tom pokračovať. Som to ukázala svojim najbližším, ktorí boli s tým oduševnení a proste ma aj v tom akože podržali a chceli, aby som v tom pokračovala. Dnes sme tu preto, lebo už mám okolo 20 do 25 obrazov na plátne a začala som maľovať aj digitálne, čo je vlastne téma tejto výstavy, spoj technológií a tradícii. Vytváranie umeleckých diel pomocou nových technológií nie je pre maliarov instantného umenia z Kovačice typické. Stefany hovorí, že s týmto druhom umenia sa u nás ešte nestretla a celkom prirodzene to skúsila, keďže štúdie skončila v odbore aplikovaná informatika. Tie motívy aj štýly, ktoré som používala na plátne, dala som to aj do počítača a vlastne celú tú ideju, ktorú som mala, že to dám na plátno, ja som si ju priniesla do počítača a normálne som zase vyfarbovala a dávala som ostatné elementy, aby to dokonca vypadlo tak, ako keby, že bolo na plátne. Dosť je to ťažké z jednej strane a zase ľahšie z tej strane, že sa nemusím pripravovať na to, nemusím si štafelaj doniesť, farby, štetočky, vodu, prezlieť sa do starých šat a tak ďalej. Ale z druhej strany je to ťažšie, pretože tam si nemôžem namiešať farby tak, ako si ja to vidím. Poťahy štetky nie sú také, ale proste inak sa to robí v počítači a tak ďalej. Ale akože aj na plátne, aj v digitálnej forme to má svoje dobré strany a zlé. Najväčšou inšpiráciou je moja babka a jej rozprávky. Babka mi od malička rozprávala, ako oni žili. Vlastne ona je narodená v 1937 roku a zažila si veľa toho. Aj vojny, aj proste ona tedy, keď sa narodila, ešte nebola ani struja a tak ďalej. Takže jej je to strašne také divné, že ja maľujem na počítači. Téma na Husárovej obrazoch nie je iba minulosť a niekdejší život na dedine. Až kým sa jej nepodarí nazrieť hlboko do duše kovačického sedliaka, za čo považuje, že je ešte príliš mladá, bude načúvať babkyným rozprávkam a maľovať zatiaľ iba sladké témy, ako ich nazýva. Ľudí v tanci, speve, smiechu, rozhovoroch, prechádzkach, rastliny a živočíšny svet, ktorý nás obkolesuje, často zobrazuje aj na iných predmetoch. Keď som začala kresliť tieto elementy naive, kresila som ich aj na drevených vajciach, napríklad za Veľkú noc, alebo som šila a vlastne som si na plátno nakreslila nejaké elementy, napríklad kohúta alebo nejaké rúže a tak ďalej. Pritom ešte robím aj dekupáž a tak ďalej. Podľa toho, ako som naladená a čo mám pri sebe, tak to ozdobujem. Nie je to vždy naiva, ale sú vždy tak prvky
našej, vlastne elementy našej tradície, ktoré sa snažím preniesť na nejaký predmet. Keď ide o reakcie na jej umelecké diela digitálne vytvorené, tie sú všelijaké. Ale ako hovorí, rozumejú tomu viac mladí, pre ktorých si myslí, že budú v tom aj pokračovať. Diela Stefany Husárovej budú v galérii Babka v Kovačici sprístupnené do konca septembra. Minulého víkendu v Kysáči uskutočnila sa 8. vojvodinská gitariáda. Zvíťazila na nej psychodelická pop-rock skupina Kronika z Padiny. Prvá gitariáda v Kysáči bola v roku 1974 a zorganizovala ju miestna konferencia Zväzu socialistickej mládeže, aby na jednom mieste zhromaždila vokálno-inštrumentálne skupiny, ktoré občas hrávali na tancoch Kysáči. Organizátori novej gitariády si najprv chceli iba pripomenúť prvú gitariádu, ale okrem neafirmovaných skupín zorganizovali aj koncert skupiny Rybľa Čorba, ktorý vyvolal veľký záujem, čo ich podnietilo, aby gitariádu obnovili. Na tejto gitariáde vystúpilo 8 neafirmovaných skupín vrátane 13-ročného bubeníka Petra Milutinoviča z Lazarevca. Prihlásených bolo 22 skupín. Každý rok máme veľký záujem skupín, čo znamená, že toto bolo naozaj potrebné tak Vojvodine, ako aj Srbsku. Myslím si, že roková hudba nemá dostatočný priestor na hudobnej scéne, aby sa predstavila, a toto je výborná príležitosť, aby sa neafirmované skupiny poprvýkrát zjavili na vážnom javisku, vo vážnej produkcii, aby mali kontakt s početnejším publikom a aby si tak našli miesto na hudobnej scéne. Tohtoročná gitariáda je v znamení veľkého návratu po období covidu a obmedzujúcich opatrení. Patrí aj do programového podujatia Kaleidoskop a preto sme tu uvítali aj skupinu After Crow z Košíc zo Slovenska. Štandardne je tu aj novosadský Achtung Band, sú tu minuloroční víťazi, skupina Deformitet zo Selenče a samozrejme skupina, kvôli ktorej príde najväčší počet návštevníkov, Kerber. Mali tu úspešné vystúpenie v roku 2016 a preto sme ich zasa pozvali. Na gitariáde zvíťazila psychodelická pop-rocková skupina Kronika z Padiny, ktorej patrí aj odmena. Nahrávanie singlu v štúdiu Radiotelevízie Vojvodiny. My sa vlastne zaujímame o pop hudbu a taktiež o psychodeliu, takže to je taký mix medzi psychodeliou a popom. A koľko rokov už jestvujete? Vlastne jestvujeme pravdepodobne 3 roky. V tomto usmerení a v tomto zostave jestvujeme napríklad rok. Tu ste poprvýkrát? Áno, tu sme poprvýkrát a nám je pekne a vlastne zaujímavé je to, že je to toľko účastníkov a toľko ľudí, ktorí chcú predstaviť svoje piesne a svoju hudbu. V revuálnej časti vystúpili minuloroční víťazi, skupina Deformitet zo Selenče. Najviac divákov prilákal koncert skupiny Kerber. Cukrová repa je vďaka blízkosti cukrovaru Sunoko v Kovačici. V strepe je už tradične najzastúpenejšia, najčastejšia poľnohospodárska plodina. Tento rok zahrňa 800 hektárov, nepoškodilo ju ani sucho a výrobcovia očakávajú dobrú úrodu a dobré percento cukru v repe. Na rozdiel od iných poľnohospodárskych plodín, najmä soje, ktorá viac trpela suchom, cukrová repa v oblasti Trepaje dobre znášala nedostatok zrážok a vysoké teploty. V posledných týždňoch pribudlo zrážok na poli Trepaje, ktoré spolu so zvýšeným odparovaním viedlo k objaveniu sa cerkospor. Poľnohospodári proti tomuto ochoreniu aplikovali vhodnú liečbu a nepredpokladá sa, že by to výrazne ovplyvnilo percento cukru v repe. Cukrovár vyšiel výrobcom v ústrety, pretože kampaň bola začiatkom septembra a teraz je posunutá na začiatok októbra. Za mesiac môže repka, ak je v dobrom stave, zvýšiť úrodu koreňov až na 10 000 kg na hektár, uvádza Dragan Jovanov, poľnohospodár z Trepaje.
Poľnohospodári hovoria, že so spoluprácou s cukrovarom v Kovačici sú spokojní. Aktuálna výkupná cena repy je 5,5 dinára za kilogram. Cukrovar dáva zadarmo i 100 eur na hektár ako formu stimulácie a 500 eur bezúročne na hektár výrobcom, ktorí potrebujú peniaze vopred. Už poznáme cenu repy aj za rok 2023. Je to 6,70 dinárov. Cukrovar dáva 50% semien zadarmo a to je teraz najnovšia novinka, dodal Jovanov. Tento rok cukrová repa v Trepaji pokrýva 800 hektárov. Prostredníctvom stimulov, ktoré ponúka cukrovár v Kovačici, snaha je vrátiť produkciu do obdobia z roku 2018, keď podľa výrobcov bolo pod repou asi 2000 hektárov. Spaľovanie tuhých palív je technológia vykurovania, ktorá je u nás na dedine príliš zastúpená. Preto je potreba za kominármi taktiež veľmi veľká. Čistenie komínov je veľmi nevyhnutné a dôležité, najmä ak sa používajú tuhé palivá. Potrebné je čistiť komín dvakrát ročne a ak je to potrebné aj častejšie. Čistenie a kontrolu komínov treba zabezpečovať, aby nedošlo ku vzniku požiaru. Tieto požiare komínov, aj keď sami po sebe nie sú zložité z hľadiska hasenia potrebného ľudstva, môžu vyvolať väčšie požiare na streche a podkrovi a s tým aj vážnejšie následky. Najviac požiarov komínov býva v prvej polovici vykurovacej sezóny. Začiatok vykurovacej sezóny sa blíži a preto komínom treba včas venovať zvýšenú pozornosť. Okrem pravidelných kontrolovaní z hľadiska bezpečnosti a funkčnosti, treba dbať aj na dodržiavanie vzdialenosti horľavých látok a konštrukcií od plášťa, komína alebo palivového spotrebiča a v miestnosti, kde je pec na ústredné vykurovanie, treba odstrániť všetky horiace látky. Má tam byť iba ohrev a nádoby na popol. Nakoľko príde k požiaru, ihneď treba volať hasičov na číslo 193, poskytnúť presné údaje a konať na základe ich pokynov. Zo služby detského prídavku obce Kovačica oznamujú všetkým rodičom poberateľ o prídavku na dieťa, ktorí majú deti školského veku, aby priniesli potvrdenie o školskej dochádzke. Používatelia, ktorých deti ukončili 8. ročník základnej školy, sú povinní priniesť vysvedčenie zo strednej školy a ak už o školu nenavštevujú, treba nahlásiť tú zmenu. Používatelia, ktorých deti ukončili 3. a 4. ročník stredného vzdelávania, nepokračujú vo vzdelávaní, musia výslednú zmenu nahlásiť. Potvrdenie je možné predložiť v budove obce Kovačica alebo miestnemu spoločenstvu v mieste bydliska. Zo sebou je potrebné zobrať posledné riešenie prídavku na deti. Kovačický rozhlas vám prináša Kovačickú kroniku. Buďte informovaní o všetkých najdôležitejších a najzaujímavejších udalostiach z obce Kovačica. Prinášame témy z oblasti spoločenskej a sociálnej oblasti. Témy, ktoré poznačili týždeň za nami. Kovačická kronika každý víkend len na vlnách Rádia Kovačica. Projekt podporila obec Kovačica.